15. októbra sa zišli poslanci mestského zastupiteľstva Holíči na ďalšom pravidelnom rokovaní. Konalo sa za prísnych protiepidemických opatrení. V úvode si prítomní minútou ticha uctili pamiatku nedávno zosnulého bývalého poslanca mestského zastupiteľstva Viliama Bystrického. V jednom z prerokúvaných bodov programu sa zastupiteľstvo zaoberalo protestmi prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu o parkovaní v Holíči. Po predchádzajúcej rozprave aj za účasti dozorujúceho prokurátora poslanci odsúhlasili, aby sa o tomto bode rokovalo na najbližšom zasadaní mestského zastupiteľstva. My sme si nechali urobiť rešerš protestu prokurátora. Áno, robil to docent doktor Tekeli, bývalý prokurátor a odborník na verejnú správu a na zákon o obecnom zriadení. V jeho rešerži nám boli vytknuté určité veci, ktoré v tom VZN-ku boli zadefinované. Treba si uvedomiť, že toto sme robili v domácej kuchyni, toto VZN-ko bolo napadnuté občanom. Ja si osobne myslím, že spĺňa všetky kritéria, tak z toho dôvodu, lebo aj prokurátor dozorujúci z okresnej prokuratúry zo Skalice mal som pocit z toho, že vníma pozitívne, že to nechceme zmiestnúť zo stola a tam sme videli, či ľavá alebo pravá strana máme záujem na tom, aby to VZN-ko teda spĺňalo relatívne bez chyby všetky tie zákonitosti, ktoré spĺňať má. Takže z toho dôvodu sme v prvej fázi iba prejednali a schvaľovacím procesom potvrdili, že sme prejednali protest prokurátora, ale presunuli sme to na zastupiteľstvo budúce, kde za ten mesiac či 6 týždňov doladíme tie nejaké nedostatky, ktoré tam sú. Poslanci tiež schválili predloženie žiadosti o prijatie návratnej finančnej výpomoci vo výške 239 000 eur na výkon samosprávnych pôsobností. Ide o kompenzáciu výpadku dane z príjmov fyzických osôb v roku 2020 v dôsledku pandémie ochorenia COVID-19. Je to rozhodnutie vlády Slovenskej republiky a ministra financií pána Hegera, kde sa rozhodlo, že samosprávy, ktoré do 31.10. požiadajú o túto možnosť to získať, ten návratný finančný príspevok, dotáciu, to nazvime bezúročný úver, ktorý má kompenzovať ten výpadok podielovej dane. Áno, ja si myslím, že v konečnom dôsledku sa môže stať, že tento návratný, bez príslušenstva, príspevok, dotácia v konečnom dôsledku bude nenávratný, áno, čo pomôže každej jednej obci, každému jednému mestu, väčšiemu či menšiemu, v Holíči to robí tých 239 000 eur. Aktivity, na ktoré mesto získa túto finančnú výpomoc, musia byť zrealizované do konca tohto roka. Všetky tie obstarávania, čo sme mali nachystané, týkajúce sa aktivít, ktoré boli schvaľovacím procesom v marci na jarných zastupiteľstvách odsúhlasené, tak z tých teraz toho zásobníka vyťahujeme veci a tie sú predmetom realizácie za tých 239 000 eur. Do programu rokovania zastupiteľstva sa dostala aj téma cestného obchvatu mesta Holíč, ktorý je situovaný v smere od Senice poza Prietržku a Vrádište. Máme ukončené územné konanie, prebehol tam výkup pozemkov, teraz ešte prebieha proces vyvlastňovací, to znamená, či už pozemkov, ktoré prebehli nejakým dedičským konaním a nedajú sa dohľadať tí noví dediči, čiže toto tu stále prebieha. Chcelo sa to v minulosti riešiť spoločne, táto problematika, dopravná Biela Hora, Štupel v Jablonici a obchvat Senice spolu s Holíčom, ale Holíči niekde na míle vpredu oproti týmto, títo nemajú ešte ani len víziu, ako by to malo vyzerať tam, takže musí sa to riešiť per partes a na budúci týždeň má stretnutie s predsedom samosprávneho kraja, kde túto problematiku taktiež ideme robiť, aj keď sa jedná o cestu prvej triedy, ale myslím si, že je to tiež záležitosť toho kraja, aby tá dopravná situácia bola v tom či onom meste na území kraja riešená. Na zasadaní predniesli poslanci aj podnety či otázky občanov, ktoré sa okrem iného týkali vzniknutej havárie v objekte materskej školy na ulici Čabelku, ktorá vznikla ešte začiatkom júna.
samozrejme, že sme mali problém, preto sa to celé oddialilo, tá rekonštrukcia s poisťovacou inštitúciou, kde sme mali zmluvu. Najprv bol odsúhlasený ten balík 65 000 eur, čo aj tam relatívne je. A reálne potom to pomaly skresali na polovičku, takže bol tam taký konfrontačný dialog, áno, a dohadovanie sa, v ktorom sme nakoniec boli úspešní, tak preto sa začalo realizovať tá rekonštrukcia, respektive tá oprava tej havárie až v septembri. Tým sme prišli o 2 mesiace technického času v tom prázdninovom a letnom období. Bohužiaľ nedá sa nič robiť. Ja dúfam, že tá firma, ktorá tú súťaž vyhrala, naozaj koncom októbra, maximálne v prvej dekáde novembra, sa tá školka spustí. Poslanci tiež tlmočili otázky občanov, ktorých zaujímali aktuálne skutočnosti ohľadne avizovaného nového predškolského zariadenia na Kolárovej ulici. Získali sme finančné prostriedky necelých 120 000 eur, za ktoré sa ide realizovať vytvorenie predškolského zariadenia v objeme alebo v počte zhruba 45 lôžok na bývalej základnej školy na ulici Kolárovej. Áno. Čiže toto je záležitosť stará asi 10 dní, kedy sme sa dozvedeli rezultát platobného orgánu. Takže hneď teraz sa začne s tými prípravami a musí prebehnúť tamto verejné obstarávanie a tak ďalej, ale ja predpokladám, že na nový školský rok, materský školský rok 2021-2022 bude toto zariadenie nachystané. Zastupiteľstvo tiež schválilo zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč SRO vo výške 8 816 eur, ktoré budú účelovo použité na rekonštrukciu povrchov detských ihrisk, ktoré má spoločnosť vo vlastníctve, respektíve v nájme. Aj toto mestské zastupiteľstvo bolo možné sledovať priamým prenosom prostredníctvom živého vysielania. Celé rokovanie si môžete pozrieť na YouTube kanály našej Československej regionálnej televízie, ako aj na facebookovej stránke mesta Holíč.